ráno hovorili o milosti. A ja som tiež ráno doma premýšľal práve o milosti a dnes by som po obede chcel aj na tú tému ďalej hovoriť. Ale ešte by sa len vrátil k tomu žalmu, ktorý sme dnes ráno čítali. Sme si zapamätali, ktorý to bol žalm 115. A v prvom verši si čítame: Nie nám, Hospodine, nie nám, ale svojmu menu daj česť, pre svoju milosť, pre svoju pravdu. A práve tu som sa zamýšľal nad tým výrazom milosť. A Miroslav by hneď odpovedal, ako sa to v hebrejskom jazyku číta. Chesed. Známe slovo, ktoré sa mnohokrát opakuje, je veľavravné, má nám čo povedať. V Novej zmluve máme jeden iný výraz, ktorý sa používa dosť často a apoštol Pavel ho veľmi veľa používa. Viete, slovenské porekadlo hovorí, že vtáka poznáme po perí a človeka po reči. To môžeme brať aj pozitívne, aj negatívne. Teda z obidvoch hľadisk. Ale je pravda, že zase Pán Ježiš hovorí, čoho je srdce plné, to vychádza na ústa. Športovci sa o čom budú iné, ako o športe rozprávať. Rybári o rybárčení, všetko vedia do detailov a keď sa nájdu, to nie je to konca kraja. My keď sa rodina stretneme, spočiatku sa tak všeobecne rozprávame, ale potom aj tyčkári, počítačoví maniaci sa hneď zdajú do programov a ja neviem, o tom sa rozpráva. Určite každé má svoj význam a svoju oblasť, ale ako veriaci ľudia by sme mali oveľa viacej dať dôraz na tie duchovné veci a používať v našich rozhovoroch dokonca tie výrazy, ktoré nám hovoria o Bohu, o našom vzťahu s Bohom. A apoštol Pavel mal síce bohatý slovník, ale skoro by ste neverili, koľkokrát on použil slovo milosť. Ja som sa pozrel do konkordancie. Slovo milosť sa nachádza okolo 170 krát v Biblii, starej aj novej zmluve, ale z toho 130 krát v novej zmluve. Ale prevažne v Pavlových listoch. Okolo 100 krát spomína, uvádza, cituje slovo milosť. Viete, keď jedno slovo, jednu frázu opakujete, tak nejakým spôsobom ona charakterizuje vašu osobu. A práve osobu apoštola Pavla charakterizuje slovo milosť. A v jednom liste, ktorý píše tiež z väzenia, na rozdiel od Filipenov, kde dominuje slovo radosť, je list Efežanom, kde 12 krát spomína slovo milosť. Ja by som chcel, aby sme dnes večer urobiť taký prehľad týchto veršov a čo za nimi stojí a prečo práve Pavel tak často používa tento výraz. Ja som si ich vypísal poradí, aby som sa ľahšie orientoval, ale môžete mať otvorenú Bibliu. Ja síce mám na papieri novší preklad, a tak môžeme čítať aj zo staršieho, aj z novšieho. Ale slovo milosť dominuje aj v tomto liste. A ja čím som starší, tým viacej si uvedomujem, čo to znamená prijať, mať a poznať Božiu milosť. Ale prv ako prídeme k prvému výrazu, k prvému veršu, ešte raz všeobecne o milosti. X krát sme hovorili, ale viete, dobre je opakovať si.
čo vlastne to slovo milosť znamená. Grečne je to slovo charis a podľa Strongovho prekladu znamená láskavosť, znamená milostný, láskavý postoj, spôsob konania, alebo taktiež aj priazeň, aj štedrosť. Môžeme hovoriť o veľkorysosti, o štedrosti a najmä si vždy spomínam na terminológiu brata Williama McDonalda, ktorý práve z listu Efežanom hovorí, že milosť je prejav Božej dobroty tomu, kto si ju nezaslúžil. To je taká definícia, ktorú si môžeme zapamätať. Milosť je prejav Božej dobroty tomu, kto si ju nezaslúžil. Aj slovenský slovník, alebo krátky slovník slovenského jazyka, podobne nám hovorí, že milosť je blahosklonnosť, priazeň k nižšie postavenej osobe, alebo je to tiež súcit, milosrdenstvo, zľutovanie, taktiež aj odpustenie, teda trestu, alebo omilostenie, amnestia, alebo po štvrté uvádza, že ako náboženská terminológia je to nadprirodzený Boží dar na dosiahnutie večnej blaženosti. Veľmi pekne to formulovali, nie? Nadprirodzený Boží dar na dosiahnutie večnej blaženosti. Ako by naozaj v krátkosti vyjadrili podstatu slova milosť. Milosť Božia spasiteľná, milosť Božia vyučujúca, milosť Božia posilňujúca, to sú tie slovné spojenia, s ktorými sa stretávame práve v Pavlových listoch. A tak pokúsim sa krátko v čase, ktorý zostal, aby sme prešli tých 12 veršov, kde sa spomína Božia milosť. A tak prvý verš je jeden z tých, ktorí obsahujú slovo milosť. Pavel, apoštol Ježiša Krista, vôľou Božou svätým, ktorí sú v Efeze verným v Kristu Ježišovi, milosť vám a pokoj vám od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Je zaujímavé, že takmer alebo všetky listy Pavlove začínajú podobným spôsobom. Vyjadruje to prianie alebo požehnanie adresátom, aby ich tá Božia milosť a Boží pokoj sprevádzali. A rovnako aj končí svoje listy. Už tým je Pavel príznačný, že jedným spôsobom oslovuje adresátov a rovnakým spôsobom sa s nimi lúči. A tu dáva dôraz, že tá milosť, ktorú on praje adresátom, v tomto prípade veriacim v Efeze, je v samotnom Bohu. A tak môžeme hovoriť, že Boh je zdrojom milosti, blahož, náklonnosti, ako sme citovali, priazne. To je zvláštna Božia milosť. A tak nieraz Pavel aj zdôrazňuje. On je vlastne milostivý Boh. Je to podstata jeho osoby. Je to jeho charakter. To je jeden z jeho atribútov. Boh je milosť. Boh je milostivý. On je zdroj tejto priazne, ktorú preukazuje ľuďom. On túto milosť dáva, prejavuje, preukazuje a zároveň aj ľuďom odpúšťa ich hriechy. Zbavuje ich toho bremena, ktoré nesú od svojho narodenia. Milosť obdarúváva, je štedrá. Ja si spomínam, keď som pred časom hovoril na ten text poznáte milosť Ježiša Krista, tak som zdôrazňoval podľa pôvodného jazyka, že tam kľudne môžeme postaviť aj štedrosť. Poznáte štedrosť. A tá štedrosť Božieho syna nespočíva len v tom, že nám niečo dáva, ale v tom, že sám seba dal. V tom je tá veľká štedrosť Božieho syna. Poznáte milosť Božieho syna. Nie len, že nám dal,
ale seba nám dal. Vydal sám seba za nás. V tom je tá Božia milosť úplne odlišná od nejakej ľudskej milosti a ľudskej priazne. A vlastne v tom spočíva to Božie požehnanie, o ktorom v pokračujúcich ďalších veršoch Pavel aj píše. A tak v tom 6. verši 1. kapitoly si čítame: na chválu slávy svojej milosti, ktorou nás omilostil v tom milovanom. Novšie preklady hovoria, ktorom nám obdaril. Tu je to spojenie milosť a dar, vlastne charis, charizma sú duchovné dary. Boh nás v Ježišovi Kristovi obdaril, alebo podľa Roháčka omilostil, alebo prejavil nám milosť. Teraz by sme mohli čítať, ktoré sú to tie požehnania. Zase spomeniem brata Williama McDonalda, ktorý pred mnohými rokmi stál tu trochu nižšie a kázal nám na, a vykladal túto epištolu a hovorí, že tie požehnania sú, že nás Pán Boh vyvolil pred založením sveta, že nás predurčil k synovstvu, že nám odpustil naše hriechy, že nám daroval vykúpenie, že nám dal Ducha Svätého a tak ďalej. Je tam 7 požehnaní v tejto kapitole, ktoré sú nádherne zoradené a prejavujú nám ten veľký dar v Ježišovi Kristovi. Lebo všetko, čo sme dostali od Boha, je v Ježišovi Kristovi. A všetko máme len preto, že sme prijali Pána Ježiša Krista, ktorý vraj neušetril svojho syna, ako by nám nedaroval všetko. Bratia, sestry, toto je náš Boh. Boh milostivý a milosrdný, zhovievavý, zľutujúci sa. A preto aj je tu výzva Pavlova, aby sme vlastne chválili tú Božiu slávu, Božiu moc, alebo slávu Božej milosti. Viete, keď je niečo slávne, veľkolepé, ľudia to obdivujú. Obdivujeme Božiu milosť? Tú spásonosnú alebo spasiteľnú? Deň čo deň by sme sa nad tým mali zamýšľať a deň čo deň by sme mali Bohu nepretržite ďakovať za tú milosť, ktorú nám preukázal vo svojom synovi. Práve v tejto kapitole, prvej kapitole je tiež také kľúčové slovné spojenie: všetko, čo nám Boh dal, všetky požehnania, ktorými nás obdaril, sú v Ježišovi Kristovi. Skrze Pána Ježiša, alebo skrze vieru v Neho sme prijali. A preto my kážeme Ježiša Krista ukrižovaného. Takže uvedomenie si týchto požehnaní, týchto darov, tohto obdarovania by malo, a verím, že to aj robí, vyvolávať v nás vďačnosť a pokoru. Vďačnosť a pokoru. A vďačný a pokorný človek je potom radosný tou pravou radosťou. Nielen veselý, ktorý sa vie zabávať, ale aj v tých najťažších životných skúškach sa vie radovať, ako Pavel, ktorý píše tento list z väzenia, je uväznený pre evanjelium, a v liste Filipenom to 16-násobne zdôrazňuje, že sa raduje, ale raduje sa v Ježišovi Kristovi. Tá radosť Kristovi nezáleží v okolnostiach, ale v poznaní Boha a jeho milosti. V 7. verši máme takto zapísané, teda v 1. kapitole, v ktorom, teda v Kristovi, máme vykúpenie skrze jeho krv a odpustenie hriechov podľa bohatstva jeho milosti. Ja myslím, že Pavlovi chýbali slova, výrazy, ako opísať tú veľkolepú, veľkú vznešenú milosť. On to veľakrát vo svojich svedectvách aj opisne hovoril, čo tá Božia milosť s ním všetko urobila. Tá Božia priazeň, tá Božia blahonáklonosť, akokoľvek, ktorýkoľvek výraz chcete.
Ale tu hovorí o bohatstve jeho milosti. Inými slovami, je to vlastne neohraničená Božia milosť. Ako ju zmeráme? Boh prejavuje milosť všetkým ľuďom, lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho verí, alebo presne, že nikto, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. To je tá Božia nezmerateľná, nezmerná milosť. Ja som si to tak ako predstavil ako blanko šek. Tuším, som nedávno tu hovoril blanko šek. Dnes už pomaly nemáme šeky, nevieme, čo to je. Ale kedysi sa viac so šekmi komunikovalo. Tak treba otec, bohatý otec, vypísal šek a dal svojmu synovi, ale nenapísal číslo, sumu, akú si môže vziať. Mohol si zobrať $1 alebo $1,000,000, pokiaľ otec toľko na účte mal. Tak je to s Božou milosťou. Ona nám je ponúknutá a zostáva teraz na nás, aby sme z toho bohatstva brali. A tu som si spomenul na ten výrok pána Ježiša, alebo Ján to zapísal v prvej kapitole Jánovho evanjelia, kde hovorí, nájdeme si ho, Ján 1.16, a z jeho milosti sme my všetci vzali, a to milosť za milosť. Ekumenický preklad hovorí milosť za milosťou. Jeden z horvátskych prekladov, ktorý sa mňa používal, čo väčšiu milosť, čo viacej milosti. To je ten správny prístup k nášmu Bohu, ktorý je zdrojom milosti, zdrojom priazne milosrdenstva. Pristupujem a beriem. Nie, aby som to zneužíval, ale aby som to využíval. Či k uctievaniu, chváleniu, alebo službe iným. A táto Božia milosť sa prejavuje každodenne v bežnom živote, ale má aj trvalý alebo večný dopad. Ja, moja žena to môže potvrdiť, hádam, nie to dňa, keď sa posadíme k stolu, prečítame si denné čítanie, a proste začínam modlitbou. Pane Bože, ďakujem ti za toto nové ráno, ktoré je prejavom tvojej milosti. A niekde v pozadí sa mi vždy opakuje verš plaču Jeremiáša, kde hovorí, že tvoja milosť alebo priazeň je nová každé ráno. A o podmienkach v tom čase v Jeruzaleme nebudem ani spomínať. Ale Jeremiáš prežíval aj tých najťažších kritických situáciách Božiu milosť, Božiu priazeň. S akými motívmi vstupujeme do nového dňa? A sme ochotní v ten deň čerpať z toho zdroja Božej milosti. A to trvalé pôsobenie, alebo ten trvalý dopad Božej milosti, no niečo sme už čítali, že Pán Boh nám odpustil, že nás vykúpil a že nám zaručil večnosť v nebeskej sláve. Je to len Božia milosť. A teraz niekoľko veršov som spojil, pretože hovoria na rovnakú tému, a to je v druhej kapitole. Tam máme najprv v druhom verši zapísané, prepáčte, v piatom verši, 2.5. A keď sme boli mŕtvi v previneniach, spolu nás oživil s Kristom, milosťou ste spasení, spolu vzkriesil, spolu posadil po nebeských oblastiach v Kristovi Ježišovi, aby v nasledujúcich vekoch ukázal nesmierne bohatstvo svojej milosti dobrotou na nás v Kristu Ježišovi. Lebo ste milosťou spasení skrze vieru, a to nie je zo seba, to je dar Boží. Niekoľko veršov, ktoré obsahujú tento výraz milosť a hovoria ako na tú jednu tému, na tému spásy človeka. Postavuje dve veci. Spasenie z milosti a pokus
o spasenia podľa skutkov. Lebo nie je to spasenie zo skutkov, ale pokus, snaha. A tisícročiami sa ľudia snažia nejakým spôsobom, treba s aj plneným zákona, alebo dobrými skutkami, alebo milodarmi získať spásu, spasenie. Ale milovaní, môže sa človek spasiť, zachrániť? Čo dá človek ako výkupné za svoju dušu, alebo za dušu svojho brata, alebo priateľa? Izaiáš hovorí, že naša spravodlivosť, ktorou by sme chceli Pánu Bohu sa páčiť, je ako špinavé rúcho. A tam originály hovorí ešte ťažší výraz, nebudem ho spomínať. Keď pozriete na to, tak odvraciate tvár, lebo je to nečistota. Alebo v konečnom dôsledku môže mŕtvy človek niečo urobiť? Čítame si tu v tejto druhej kapitole, že sme všetci boli mŕtvi v hriechoch previnenia. No čo môže mŕtvy človek urobiť? Darmo nosia niektorí príslušníci náboženskej skupiny jedlo, pitie, kávu na haroby, aby hád, keď sa ten mŕtvy zobudí, aby nebol smedný a hladný. Možno tí, ktorí sú živí a navštevu hroby, tak im to dobre príde. Ale tomu mŕtvemu nič nepomáha. Ten mŕtvy nič nemôže urobiť. A preto mŕtvy človek sa nemôže zapáčiť Bohu. A v liste Židom 9. kapitole v 14. verši si čítame, že sme obmytí, očistení krvou od mŕtvych skutkov. Ktoré sú to mŕtve skutky? No keď hriešník sa pokúsi Pánu Bohu zapáčiť, aby bol spasený. To je absolútne nemožné. Verím, že medzi nami nie je to taký človek, muž alebo žena, ktorý by si myslel, že si nejakým spôsobom môže získať spásu. Spasenie, večný život sú darom Božej milosti. A to Pavel veľmi jasne hovorí v tomto texte, ale aj na iných miestach. A toto spasenie vlastne nám prináša dopad milosti aj do večnosti. A to bolo tu v 7. verši zdôraznené, že v budúcich vekoch, aby nám ukázal nesmierne bohatstvo svojej milosti dobrotou na nás v Kristovi Ježišovi. Ja to nemôžem ináč ako rozumieť, ako že v konečnom dôsledku celú večnosť budeme prebývať Božej sláve. Nie pre našu dobrotu, ale pre Božiu dobrotu, pre Kristovu dobrotu. Preto dielo na Golgotskom kríži. A tak to je Božia milosť spasiteľná, ktorá sa aj dnes zvestuje a hovorí. Kristus je naplnením zákona, koniec zákona. A od nás neočakáva, aby sme zákon plnili, aby sme boli spasení. Naopak tu 10. verši píše, že on pripravil dobré skutky, aby sme konali, ale už ako spasení a zachránení. Potom sa presunieme do 3. kapitoly a v 2. verši si čítame, ale prvom, pre tú príčinu ja, Pavel, väzeň Krista Ježiša za vás pohanov, akže ste počuli o správe Božej milosti, ktorá mi je daná cieľom vás, že mi v zjavení oznámil tajomstvo a tak ďalej. A potom máme v 7. verši, teda, že má zvestovať evanjelium pohanom, ktorého som ja služobníkom podľa daru milosti Božej, ktorá mi je daná podľa pôsobenia jeho moci. A 8. verš, mne najmenšiemu od všetkých svätých je daná tá milosť zvestovať pohanom nevystihnutelné bohatstvo Kristovo. Pavel si je vedomý, že mu Pán Boh z milosti zveril obrovskú službu. Seba tu nazýva najmenší spomedzi svätých, snáď niekde sa zaraďuje do tých apoštolov, ktorí boli väčší, vyšší, významnejší ako on, ktorí chodili s Ježišom Kristom. Ale Pán Ježiš, Pán cirkvi ma povolal a obdaril schopnosťou, aby som išiel k pohanom zvestovať evanjelium. A Pavel v tom vidí prejav Božej milosti. Je to Boží dar.
A takto vlastne by sme aj my mali chápať, rozumieť každú službu, ktorú nám zveril náš Pán. O sebe hovorí, že je služobníkom daru Božej milosti. Hoci akú službu konáme, berme to ako prejav Božej milosti a keď to berieme ako prejav Božej milosti, tak nás to vedie do pokory a nie do pozdvihovania sa. Kto som, čo som, tak po petrovsky povedané. A máte veľmi veľa ľudí, služobníkov, kazateľov, ktorí si veľmi dajú na to svoje postavenie, svoje meno. A apoštol Pavel, hoci dosiahol výsledkov, aké sa nedajú dnes vidieť, vidí seba toho najmenšieho, toho posledného, ale Bohom a Božou milosťou obdarovaného. Keď vracia späť svoj životný film a píše svojmu mladšiemu bratovi, spolupracovníkovi, ktorý bol v ten čas starším zboru práve v Efeze, tak píše, ja len prečítam, ďakujem tomu, ktorý ma posilnil, Kristovi Ježišovi, nášmu Pánovi, že ma povážil za verného a postavil do služby, ktorý som bol predtým rúhačom, prenasledovníkom, trýzniteľom, ale som dostal milosrdenstvo, lebo som to robil nevedomosti. Ale sa preveľmi rozmnožila milosť nášho Pána s vierou a láskou, ktorá je v Kristovi Ježišovi. A preto som dostal milosrdenstvo a tak ďalej. Pozrime, človek pred koncom života, mal ešte 6 rokov do konca života. A nemyslí si, že on ten veľký apoštol Pavel, že niečo dosiahol, a keby aj, bolo to len ovocie Božej milosti. A toto vedomie nás vždy potom vedie do pokory a robí nás vďačným. Taký bol apoštol Pavel. Mal životný cieľ, bežeckú dráhu. A práve starším z Efezu na rozlúčke v Milete hovorí, že nestojím o svoj život. Nedbám o svoj život. Iba aby som dobehol beh a dokončil službu, ktorú mi zveril môj Pán. A tá je zvestovať evanjelium milosti. Pohanom, ale aj Židom. Pavel si veľmi vážil túto dôveru, ktorú mu prejavil Boh. V 4. kapitole v 7. verši Efežanom máme ďalší výraz, 4:7, kde hovorí, ale jednému každému z nás je daná milosť podľa miery daru Kristovho. Milosť a dar. Každému. Koľko nás je tu? Vieme? Pánu Bohu poďakovať túto chvíľu. Pane Bože, ďakujem ti za dar, ktorý si mi dal. Dar milosti, charizmu. Tu nejde teraz o spasenie. Lebo ďalej pokračovanie píše, že Pán Boh jedných dal a obdaril za tú a onakú službu. Pán Boh každému z nás dal dar milosti, charizmu. Ale to nás, bratia a sestry, všetkých zavezuje. Ako s tým darom, ako s tým talentom, ako s tou hrivnou nakladáme. Čo skoro sa postavíme pred neho na súdnu stolicu Kristovu a Pán sa bude pýtať, čo sme robili, ako sme šafárili, ako sme s tou hrivnou alebo tým darom milosti nakladali. Veľmi je dôležité, aby sme nemárnili čas, prostriedky, vedomosti, ktoré získavame a nadovšetko Božie povolanie. Lebo budeme zahambení pred Pánom a zostaneme bez odmeny. Ján Starec píše práve o tom, aby sme sa nezahambili, keď sa postavíme pred nášho Pána. A kedy sa nebudeme musieť hambiť? No vtedy, keď splníme to poslanie, ktoré nám z milosti náš nebeský Pán dal.
A ešte predposledné, tiež 4. kapitole, 29. verš, to také praktické, 4.29. Nech nevychádza nejaké mrzké slovo z vašich úst, ale ak je nejaké dobré na vzdelanie práve potrebné, aby dalo milosť tým, ktorí ho počúvajú. Zaujímavé, že Pavel použil práve to slovo milosť. A zase priazeň, blahonáklonosť, niečo, čo povzbudzuje, niečo, čo buduje, niečo, čo pomáha k duchovnému rastu. A tu máme niektorí, a ja hovorím za seba, problém, že nie vždy takto komunikujem s druhými ľuďmi. A často sa dám niečím vyprovokovať a namiesto, aby som mojim slovom priniesol milosť, potešenie, povzbudenie, prinesiem opak. Ale Pavel nám všetkým hovorí, aby tie naše komunikácie, naše rozhovory spôsobovali, prinášali milosť, priazeň, láskavosť. Buďte prívetiví alebo láskaví ku všetkým ľuďom, Pán blízko, píše Filipenom v 4. kapitole. Pán Ježiš bol taký. Bol milý, bol láskavý, aj keď hovoril pravdu. Vždy si opakujeme našich duchovných vodcov a ja tiež brata Koržinka, ktorý x-krát opakoval, aby sme vždy kombinovali pravdu s láskou a lásku s pravdou. Keď budeme tieto dva pojmy alebo tieto postoje či prístupy takto kombinovať, tak potom budeme vlastne udeľovať iným milosť. Iných budeme žehnať. Niekde je tak zaužívané, že hovorí žehnám ťa, žehnám vás. A Biblia píše, aby sme žehnali. Ale to je vyjadrenie Božej priazne alebo vyjadrenie našej túžby po Božej priazni v tvojom, v jeho živote. Pavel sa snažil, aby svojich poslucháčov obohacoval a slúžil im k duchovnému rastu. Rovnakú milosť, ako mal Pavel, máme aj my. Berieme čo ďalej, tým viacej tú Božiu milosť a používame ju. Možno dnes môže byť taký bod obratu, taká križovatka, taký míľnik, taký medzník. Ak sa postavíme pred Pána a dáme sa osvietiť jeho milosťou. A tým aj končí posledným veršom. Milosť so všetkými, ktorí milujú nášho Pána Ježiša Krista v neporušiteľnosti. Milujeme Pána? Milujeme Pánov príchod, ako píše v liste Timotejovi? Ak milujeme, tak prijímajme a štedre rozdávajme milosť, ktorej nikdy nie je dosť, ale u Boha vždy nadostať. Povstaňme na modlitbu. Náš dobrý Oče, ďakujeme Ti, že máme Tvoje slovo a že si mnohé tieto pravdy, ktoré už aj poznáme, môžeme pripomínať, môžeme si ich obnovovať v našom srdci, aby sme ich ešte vernejšie uplatňovali v našom živote. Ďakujeme Ti za toto zhromaždenie, za účasť každého, ďakujeme Ti za piesne mladých, za spoločné piesne, ďakujeme Ti za čítané slovo, vykladané slovo a prosíme, aby ono prinieslo úžitok všetkým nám, tu, ktorí sme boli, respektíve aj tým, ktorí ešte budú počúvať cez internet. Ďakujeme Ti aj za túto možnosť, za mnohých ľudí, ktorí prežívajú požehnanie tak z piesní, ako aj slova. A všetko to berieme ako prejav a dôkaz Tvojej milosti a chceme zostávať pokorní, ale aj vďační, radostní a šťastní. A prosím, aby Tvoja milosť a Tvoj pokoj sprevádzali všetkých nás na ďalšom úseku našej životnej cesty. Amen. Amen.